Svet podcastov Bauer Media. Bauer Media. Umožní nám to vygenerovať nejakého svojho avatara, ktorý môže byť naučený na našich interakciách, našom hlase, všetko a ostane tu po našej smrti, tak to nás jednoducho predbehlo, lebo na to ľudstvo není pripravené, akože mentálne. Technologicky už to vieme spraviť. Neznamená to, že my už teraz reálne žijeme takú dobu, kedy vlastne budeme že nesmrteľní? Dozvieš sa v podcaste Žijeme z sci-fi. Už teraz na Podmaze a vo všetkých podcastových aplikáciách. Žijeme z sci-fi. Novinka z produkcie Bauer Media. Na kraj sveta. Podcast o cestovaní, s ktorým ochutnáš atmosféru zahraničných miest. Všetko o miestnej kultúre, jedle, tradíciách, ale aj praktické tipy a rady, s ktorými sa vo svete nestratíš. Tentoraz v našom cestovateľskom seriáli Na kraj sveta Ivan Janík. Ivan, ahoj, vítajú nás. Ahoj. A ty si špecifický v tom, že ty cestuješ vlastne na bicykli, čiže úplne iným spôsobom ako väčšina ľudí. Volá sa to, že bikepacking. Kedy si s tým začínal? Prečo vlastne? Aktívne som s tým začal pred pár rokmi, to je 4 alebo 5 rokov, toto si už presne nepamätám. Ja som vždy túžil cestovať na tom bicykli. Prečo? Ma to lákalo. Mi to prišlo, že to je veľmi zaujímavý spôsob cestovania, že máš také vlastné tempo, nikam sa náliš. Zároveň nešoférujem, nemám auto, tak mi prišlo, že to je taký pre mňa prirodzený spôsob. Pred niekoľkými rokmi, asi počas vysokej školy, mi to tak prišlo na rozum, že toto by sa mi asi páčilo, ale že dlhé roky som to odkladal a stále, že neviem. Až potom som teraz to skúsil pred pár rokmi a bolo to super. Veľmi sa mi to páčilo. Najskôr to bolo, že také 3 dní, ale ani nie úplne, že bikepacking, že to bolo, že som sobral bicykel, išiel do Rakúska, prešiel nejakú trasu, prespával na nejakých ubytkách a potom taký serióznejší v úvodzovkách bikepacking, že som si zbalil karimatku, spacák, tak to bolo najskôr na Slovensku, som si dal, že taký víkend, to som išiel z Trnavy cez tú časť Malých Karpát na Kopanice a potom bicyklovať do Trenčanských Teplíc. To bol taký víkend, že som si chcel otestovať, či ma to vôbec bude baviť takýto spôsob, že spať vonku a zároveň otestovať si prvýkrát spať vonku, či nebudem úplne vyplašený z toho, že nie, toto nedávam. Jasne. A kde si bol potom na bicykli najďalej? Čo to bolo? Najďalej bol určite Balkán. Aha. Alebo Južné Francúzsko, neviem, ktoré je kilometrovo vzdialenejšia oblasť. Taká najdlhšia trasa, ktorú si vlastne prešiel, koľko dní ti zabrala a koľko kilometrov, dajme tomu, si dokázal urobiť? I keď je mi jasné, že nešlo ani tak o tie kilometre. Bol som takto, že na takých väčších 3 cestách. Prvé 2 boli cez 3 týždne, okolo 20 na 22 dní, nejako tak. A tretia bola skrátená kvôli prichádzajúcim búrkam. A spravil som cez 3000 kilometrov. Wow. Tak nejak 1000 predbežne bola, že každý týždeň. Tak ja to mám tak, že ja skoro stávam. Proste už od detstva skoro stávam, že o 5:00 sa zobudím a mňa to bicyklovanie baví, čiže ja som sa zobudil o 5:00, zbalil som si veci, vyrobil hygienu, najdol sa, sadol na bicykel a proste bicykloval. Jasne. Bicykloval až do večera. Čo všetko vlastne musí so sebou nosiť taký bikepacker? Je to asi úplne iné, ako keď človek len tak sadne cez víkend na bicykel a ide sa proste previesť. Že čo všetko si vláčiš ty so sebou? Nejaké hamáky, karimatky, stan prípadne, alebo čo máš? Je viacero spôsobov, ako to vieš poňať. On to má dokonca nejaké označenia, že bikepacking, bike touring a podobne. To sú už také slovíčkarenie sa. Tento bikepacking, akože je tam princíp, že ideš na ľahko, že by si nemal mať nejaké veľa toho, nejaké obrovské tašky a veľa vecí. Ale môžeš. Mu sa to nazýva bike touring, ale pravím, to sa len takéto slovíčkarenie. Okay. Čo by si mal mať, tak viacero setov cyklogatí a dresov, lebo tá hygiena je dôležitá a treba si to akože pravidelne práť a čistiť. Nejaké veci ako civilné, nejaké veci na spanie. Napríklad, čo ja mávam, tak ja mám, že 2 alebo 3 cyklogate, 2-3 dresy, jedno tričko a jedny kraťasy, lebo väčšinou chodím cez leto, akože civil, potom tričko a kraťasy na spanie, karimatka, spacák. Na prvom raze som si stan nebral, že to idem vyslovene, že budem spávať pod širákom.
keď tak si nájdem nejaký prístrešok, alebo vonku niekde na lúkach, alebo na lavičke som už aj spával. Tak. Potom som si už kúpil aj taký stan, že pre istotu. Niekedy ho používam, niekedy nie. Určite sú dôležité hygiena, že mýdlo, krémy, veľa opalovacieho krému. Čo sa najčastejšie kazí na bicykli? Sú to nejaké defekty, alebo akože je to nejaká iná časť toho bicykla? Tu si zaklopem, lebo ja som mal vždy veľké šťastie na toto, že ja som mal maximálne defekt. Či nie, raz mi bicykel aj padol a niečo sa mi stalo s prehadzovačkou, sa vykrivila a tam mi to potom v Taliansku jeden pán napravoval. A máš nejaký špeciálny bicykel, alebo hociaký štandardný, ktorý tu proste dostaneš kúpiť pomaly na každom rohu? Ja mám oceľový gravel od autoru. Ja som si chcel zobrať určite oceľový, lebo tá oceľ má lepšiu výdrž a v podstate, keď niekde praskne, tak ho vie hoci kto zvariť. Ak sa niečo také stalo v prípade nutnosti a niekam dobicyklovať. Ale vieš, v podstate na hociakom bicykli. Akože poznám ľudí, alebo aj čo som knihy čítal, aj čo rôznych sledujem, že kúpili si rôzne taký ten štandardný horský bicykel a išli. Takto napríklad jedna baba so svojím vtedajším priateľom išli Balkán, išli Irán, išli Čínu na takých bežných horských bicykloch. Wow. Že záleží od toho, koľko chceš do toho investovať, koľko chceš tomu venovať. Niekto to má ako životný štýl, tak si už hľadajú také lepšie značky a sú špeciálne bicykle, ktoré sú, že sa zamerajú pre týchto bikepackerov, ale môžeš ísť na hocičom. A poznáš veľa takýchto bikepackerov ako si ty? Ale ste nejaká komunita? Alebo dajme tomu, ste len také solo osamelé kusy, ktoré sa niekde povalujú po svete? Osobne nepoznám nikoho. Aha, okej. Takto na Slovensku osobne nepoznám nikoho. Viem, že niektorí to robia, niektorých sledujem. Čo som takto na bicykli, ale keď som ja cestoval, tak som nejakých stretol, takže sem tam si napíšeme, že sme v nejakom kontakte. A po svete ich akože bicyklu je dosť, ale väčšinou sú to, takže sú to jedinci, druhá väčšina sú jedinci alebo maximálne páry, že to nie je, že teraz ide celá skupina nejaký bikepacking. Jasne. Sem tam sú, samozrejme, že si spravia nejaké výlety, ale že nejaké, že cesta, ja neviem, cez Strednú Áziu, povedzme, tak to väčšinou vidím, že jeden alebo proste pár. Aha, okej. Ale keď tak ešte tá komunita môže byť budovaná, lebo je taká stránka, že Warmshore sa to volá, Warmshore. Je to niečo ako couchsurfing, že to sú vlastne komunita ľudí, ktorí ponúkajú bývanie alebo prespanie pre týchto bikepackerov. Takže to zadarmo, tam len proste zaregistruješ a keď niekde cestuješ, otvoríš si mapku a vidíš tam, že tí ľudia sú online a ponúka to miesto, tak im napíšeš a oni ťa buď akceptujú, alebo nie. Že niekedy sa stane, že ťa nemôžu prijať, lebo už majú hosti, alebo nie sú doma, alebo proste hociaká iná situácia. A niekedy ti napíšu, že áno, môžeš prísť. A to je tiež, že tu sa ešte dá, povedzme, že to je nejaká komunita. Každé toto prespanie je iné. Že Využíval si tiež? Áno. Tak ja som to využil. A je to vždy zaujímavý zážitok, lebo to sú proste tí ľudia, áno, toto sú tí ľudia z tej komunity, takže máš sa aj, že o čom porozprávať, aj nejaká inšpirácia a podobne. A takto som stretol kopec zaujímavých ľudí, že vo Francúzsku som takto prespával, tá pani mi napísala, že môžem prísť, ale že nech prídem do nejakej 7, lebo oni potom idú na oslavu nejakú rodinu, takže akože sa mi nemôžu venovať, nebudú ma môcť privítať a podobne. Privítala ma koláčom, objednala mi pizzu, ukázala, kde môžem prespať. Špeciálnu miestnosť mali pre týchto akože ľudí, ktorí prespávajú. Mohol som si vyprať, to bolo úplne, že to bolo moje prvé prespanie a to bolo nádherné. To bol úplne, že výborný zážitok. A takýchto mám akože celkom dosť, že závisí, že niektorí tí ľudia sa o teba úplne postarajú. Majú pre teba miestnosť, väčšinou je ten štandard, že si môžeš vyprať, uvaria jedlo, porozprávate sa, pokecate. Nemalo by to byť len také, že ty prídeš, vyšpíš sa a na druhý odchádzaš. Že proste je tam aj o tom nejakom tom zdieľaní a navedzovaní tých kontaktov. Ale už som bol aj takto na takej farme, takej zvláštnej farme, že tam som prišiel, baba mi ukázala, kde môžem spať, to bola iná budova, tam bol nejaký Američan a ona povedala, že dobre, pekný večer a odišla. A vlastne odtedy som ju vôbec nevidel. A sme sa rozprávali o tom Američanom, že no, že hej, že je tu akože teplo, je tu jedlo,
sprcha všetko, ale že je to také iné, že on toto tiež ešte mal prvýkrát. Čiže prípad od prípadu, jasne. Prípad. Počkaj, a bikepacking ako taký z tohoto celého mi vychádza, že asi nebude nejaký že drahý spôsob cestovania. Navyše mi z toho vychádza, že aj celkom akože udržateľný voči planete a podobne. Ako to vidíš ty? Zožerie to veľa prachov? Alebo ako splávaš skôr tak nejako, že toto sa dá ešte? Myslím, že tá počiatočná investícia je celkom vysoká, lebo keď si chceš kúpiť nejaký lepší bicykel, tak ten nestojí málo. Zároveň odporúčam kvalitné cyklogate, lebo zadok máš iba jeden a keď ideš na 3 týždne, tak treba ho pečovať, lebo sa niečo môžeš, keď nedržíš tú hygienu, nemáš kvalitné oblečenie, tak potom... A sú najhoršie prvé dni a potom si zvykne na to nejako telo? Alebo... Áno. Aha. Ale základ je hygiena. Nemáš možnosť vždy sprchy, teda môžeš, keď ideš do nejakého ubytka alebo do nejakého kempu a podobne, ale keď spávaš na divoko, tak nemáš úplne možnosť tej sprchy, tak som vždy napríklad sa vieš niekde umyť, alebo ja si väčšinou ešte brávam zo sebou aj tie vreckovky, vlhčené prebatolata, že s tým sa aspoň nejakú hygienu držím. Ako riešiš pranie, dajme tomu, počas takýchto ciest? No to buď cez tých one-shower, ktorý si normálne vyperiem, ale inak keď som bol takto, že som prespával hoci kde, tak ja som mal, že vyhliadol som si povedzme miesta pri cintorínoch, väčšinou tečie tá voda, nejaký kohútik tam je, alebo pri rôznych malých kostolíkoch, aj tam býva často voda, že tam som si proste vypral. Že prepral to, že áno, nepoužiješ prací prostriedok nič, ale že aspoň ten pot a to najväčšie, akože z toho dokážeš vyprať preč. Ale späť k tej otázke, nevidie to drav, ale je to na tebe, ako si to postavíš. Že vieš ísť úplne lowko, že sa bude stravovať v supermarkete, alebo si budeš variť, že si berieš ešte kempingové vybavenie a budeš si variť a tak. Toto ja nerobím, nevarím si, že to sa mi nechce ešte vláčiť. Ja rád chodím na ľahko, aby som nebol týmto obmedzovaný, že si musím variť, musím teraz myslieť, aby som ešte kúpil si nejaké cestoviny, nejaké takéto veci. Ja sa prestravujem v tých supermarketoch alebo nejakých fast foodoch a prípadne idem aj do reštaurácie. Že normálne sa najať, aby som mal veľa energie, lebo keď celý deň bicykluješ, tak spáliš veľa a keď nedoplňaš tú energiu, tak to telo to cíti. Pochopiteľne. Aj magnézium si vždy beriem. Aha, zaujímavý typ inak. Lebo aby som nemal... Ten prvýkrát, keď som bol, tak som to podcenil to magnézium a mal som krče v nohách. A potom sa mi to už nestalo, lebo na Balkáne som pil veľa minerálky. Aha. Okay. Tam som aj nepotreboval súplovať. Počúvaj, Ivan, a počasie? Na to som mal vždy šťastie. Hej? Ja som vlastne, keď som si to prvýkrát testoval na tom Slovensku, tak vtedy ma chytila búrka v Trenčanských Tepliciach, kde som mal aj vyhliadnuté miesto, kde budem spať, ale prišla 2 alebo 3 búrky po sebe, takže mi to úplne vytopilo. Tedy som skončil na nejakom ubytku, to bola posledná voľná posteľ v Trenčanských Tepliciach. Ja to mám aj sesternictvo, ktoré som mal, že taký backup, že môžem u nej prespať, len ona nevedela o mne a oni neboli doma. A zároveň vtedy sa aj niečo v tých Trenčanských Tepliciach dialo, nejaké slávnosti, tak všetky hotely ubytka boli plné. Len toto bolo, že posledný pokus a potom ja neviem, kde idem. A mal som šťastie. Ale že počas týchto bikepackingov, čo som bol, že 3 krát, tak ma chytilo zlé počasie raz vo Švajčiarsku, počas noci, že tam prišla búrka, ale to som mal prístrešok, to som spal nakoniec na futbalovej striedačke. Ja som mal vždy, že mne nepršalo. Od rána do večera som mal proste teplo, slnko a tá búrka ma keď tak obišla. Super. Že ona tam bola predtým, než som ja prišiel, alebo že bol som v lokalite a videl som len v horách tú búrku a pekne obchádzal to miesto. Aha. Dobre, dajme ešte poslednú otázku, že kam plánuješ ísť na bicykli najbližšie? Na bicykli najbližšie plánujem znova na Balkán. Hej? Chcem ísť na sever Bosny a Hercegoviny, lebo tam mi už to 2-krát nevyšlo. Tam je taký národný park Una a ten by som rád videl. A popozeral si znova nejaké ďalšie spomeníky. Vlastne a kedy ideš? Koncom augusta. Okay. Väčšinou chodím cez leto, takže preto mi aj to počasie vychádza. Jasne. Mám to naplánované na Balkán, ale možno mi napadne, že pojem inám, ale minulý rok som nebol na Balkáne, takže mi chýba Balkán. Dobre, tak nech to vyjde. Ivan Janík dnes v cestovateľskom seriáli Na kraj sveta. Ďakujem ti, maj sa fajn, ahoj. Ďakujem, ahoj. Počúval si podcast Na kraj sveta. Viac cestovateľských tipov či zážitkov si môžeš vypočuť na Podmaze, vo svojej podcastovej aplikácii alebo sa o nich dočítať na webe Rádia Melody.